majiteľom tabuľky. Košice prehrávajú stále so Skalicou, ktorej patrí tretia priečka v aktuálnej tabuľke 1-3, no a stále dobíjajú Záhoranskú bránu a nie vyrovnať. Jozef Jakov. Je to presne tak, 9. minúta druhej tretiny, Košice prehrávajú so Skalicou 1-3, ale teraz sa budú diať cez 55 sekúnd košickej presilovky 5 proti 3, na treste lavici sedí už skalický obránca Klos a k nemu sa teraz priblížil aj Pojkár. David Pojkár je novým mužom, ktorý posilnil skalickú obranu, hral do tejto chvíle veľmi dobre. Košice hrajú v poradí teraz už druhú presilovku, najskôr hrali dvojminútovú pri vylúčení Juríka. To bolo to sa príliš veľa hráčov, na rade potom 13 sekundovú krátku 5 proti 3, keď na trestnú lavicu sa porúča spomínaný Klos. Jurík sa už vrátil, ale Klosovi si sadol teraz Pojkár. Tak začiatok košickej presilovky. Košice 5-3, 50 sekúnd. Rozhorávka na modrú čiaru Homerovi. Homer priťukol Tabačkovi. Rozhorávka teraz na Miklíka. Miklík opäť Homerovi. Strela Košičanov, prihrávka. Dorážka Miklíka, obrovská šanca, gol z toho nebol. Vynikajúco Lakosil zachránil Košice. Zvierajú teraz samozrejme Skaličanov na ľavej strane kluziska pred ich bránkou. Strela Homera, gól.